Po dlhých rokoch na novej scéne opäť znejú tóny operety a je to jedna z tých najhranejších a najkrajších, Veselá vdova. V decembri v nej môžete vidieť a počuť aj operného speváka Miroslava Dvorského. Pekný deň, vítam vás v našom štúdiu. Dobrý deň. Tak opereta Veselá vdova sa na novú scénu vracia po niekoľkých mesiacoch, pretože premiéru mala vo februári a s ňou ako takou sa vracia do Bratislavy aj žáner operety postupne, pretože bol dlhšie roky úzadí. Aký je váš vzťah v operete, k operete aj možno v porovnaní práve s operou? Ja som operetu počas celého môjho takého, by som povedal, tej mojej speváckej životnej cesty, s operetou som sa stretával často a veľmi rád. Začal som samozrejme ako po študentských časoch som začal v opere, a debutoval som v opernom predstavení, ale musím povedať, že neskôr, pomerne za pár ročkov, cez kontakty nejak ma oslovili aj z Novej scény, kedy ešte spevohra Novej scény veľmi dobre fungovala, veľmi dobre. Bola naozaj, boli tam výborní speváci a mala cvenk. Opereta v Bratislave a operetná scéna bola naozaj ako na dobrej, veľmi dobrej úrovni. No a tým, že vlastne ma oslovili, ja som sa vtedy prvýkrát zoznámil s operetou a som mu spieval. Robili sa taký projekt, že Ach, tie ženy, a to boli vlastne také scénky a také zaujímavé árie a dueta z rôznych svetových operiet. S tým sme vtedy pochodili dokonca aj západné Nemecko, Švajčiarsko. Čiže bolo to veľmi aktívne. Škoda, že teda na dlhú dobu tá nová scéna, spevoherná scéna Novej scény bola potlačená do úzadia a veľmi som sa potešil, keď prišla práve táto myšlienka, že urobme operetu, urobme Veselú vdovu. Pani riaditeľka Novej scény ma oslovila, ja som to prijal a musím s potešením povedať, že naozaj urobilo mi to dobre na duši a užíval som si to a užívam si to dodnes, pretože operetu mám rád. No, ale prečo ju máte rád? No pretože opereta, na rozdiel od opery, väčšinou končí happy endom, skoro vždy. Má takú inú atmosféru, takú radosnú, takú veselú, príjemnú. A okrem toho, ja som sa na operete naučil trošičku niečo, čo sa možno nie v opere mladým spevákom podarí. A to bolo trošičku inak sa hýbať po scéne a mať kontakt vlastne aj s činoherným nejakým prejavom, nejakými textami. A bolo to pre mňa to bola obrovská pomoc. Ja som dokonca, keby som zalovil v pamäti, Veselú vdovu spieval ako ešte nie 30-ročný mladý muž v Klagenfurte, kde som spieval toho Camilla de Rossiona, teda tú postavu toho mladého zamilovaného chlapca a do konzulovej manželky. A musím povedať, že tedy to bola pre mňa ohromná dobrá skúsenosť. Jednak v nemčine, jednak vôbec s týmto žánrom sa dostať ako do takej vážnejšej polohy. Ale neskôr, popri operných mojich operných a koncertných aktivitách, som spieval veľmi veľa operety. Dokonca Taliani v Trieste každý rok v lete robili operetný festival. Okrem toho, že celý rok hrali operu v Teatro di Verdi v Trieste, tak cez prázdniny hrali operu. To ja som tam hral, cigánskeho barona, Veselú vdovu, Paganiniho, Emericha Kalmana, Maricu a tak ďalej, veľa. Spieval som to vo Videnskej štátnej opere, som spieval Veselú vdovu. No, vidieť, že sa tešíte. V celom svete. A preto sa teším, možno som trošku obširnejší, ale preto to hovorím, teším sa, lebo to, čo som videl a zažil aj vo svete, že znova tu svieti také malé svetelko nádeje a verím, že aj kompetentní to podporia, že tá opereta patrí do Bratislavy, na Slovensko. Naozaj, a bolo by naozaj absolútne na mieste a úžasné, aby sa tomuto začínajúcemu malému púčiku kvetu, aby sa pomohlo, aby to rozkvitlo v krásny kvet.
na dlhé roky. Svoje publikum, svojich fanúšikov určite opereta v Bratislave má. Možno niektorí si ju prídu pozrieť opäť, niektorí prídu na Veselú vdovu poprvýkrát, lebo zvedavosť už vyvoláva samotný názov. Veselá vdova je to v podstate oxymoron. Áno. Aké pocity, aké myšlienky má Veselá vdova vyvolať v ľuďoch, v publiku, alebo s čím majú potom odchádzať odtiaľ a zamýšľať sa? Viete, už som naznačil, že som spieval pomerne dosť veľa rôznych inscenácií Veselej vdovy. A táto inscenácia Veselej vdovy na novej scéne v režii Petra Oravca je úžasná. Veľmi sa mi páči. On je šikovný, veľmi šikovný režisér, ktorý vlastne z relatívne málo prostriedkov urobil výborné divadlo. Hovorím to preto, lebo táto inscenácia vlastne od prvej chvíle prináša úsmev. Divák vidí, že je to určitým spôsobom nadsadené celé. Aj v tom pohľade, aj tie réžii, aj celom tom prevedení. Že to je trošičku niekedy až taký absurdný humor. Je to nadsadené. A myslím si, že to je práve to, čo má ako keby celý tento príbeh, celá táto Veselá vdova ako príbeh priniesť divákom zábavu. Že ona je, Veselá vdova príde, bola krátko za veľmi bohatého bankára vydatá, odrazu on zomrie a ona zdedí miliardy. A teraz sa všetci začnú, ten hlavne pán konzul sa tam začne ako veľmi aktivovať, ale musíme tie miliardy zachovať, aby zostali v krajine, aby neuleteli nikde do Paríža a tak ďalej. A to, o tom toto je. A v podstate tento veľmi jednoduchý príbeh nie je až také jednoduché zaujímavo a pútavo pripraviť. No a pretože aj Peter Oravec je taký, aký je, naozaj šikovný a veľmi dobre sa s ním pracovalo, to postavil do takéto polohy a tí, ktorí to ešte nevideli, divákom by som len chcel odkázať, prídite sa na to pozrieť, je to naozaj zábava pri veľmi dobrej hudbe. A to, myslím si, že to je, by som bol dal takým cieľom operetných predstavení, že ľudia si určitým spôsobom oddychnú, užijú si pekný spev, peknú hudbu a zabavia sa. Je to také oddychové, nie je to čosi, čo vás zaťaží. Ja som dokonca spieval jednu inscenáciu, kde to bolo vložené do vojenského času vojny a pôsobilo to na mňa dosť depresívne. Už by som to nikdy nechcel zažiť. No ale toto je úplne pravý opak. Takže 13. a 14. decembra sa môžu aj naši diváci prísť na vlastné oči a uši presvedčiť na novú scénu. Je to aj o situačnej komike. Má situačná komika miesto aj vo vašom živote mimo javiska a možno mimo Veselej vdovy? Určite áno. Ja milujem situácie, keď je atmosféra nadľahčená, odľahčená, že nie je zaťažená. Dokonca ja mám takú tendenciu, trošičku niektoré témy už keď chytajú takú, ja neviem, taký smer, že to bude veľmi vážne, že v rámci tej situácie viem, ako snažím sa to odľahčiť nejakým vtipom a urobiť tak trošičku takú inú atmosféru, takú trošku odľahčenejšiu. Čiže u mňa rozhodne tá situačná komika je dôležitá a snažím sa ju aj trošku žiť. Takže asi tak. Niekedy na javisku sa vám práve táto vaša vlastnosť aj vyplatila, že ste možno nejakú takú situáciu, ktorá mohla dopadnúť zle, odľahčili alebo zachránili práve situáciu? Áno, veľakrát sa mi to stalo. Ešte sa vrátim práve vďaka tomuto, tejto téme, čo ste práve nadhodili, k tomu, že ja som kedysi ako mladý spevák bol veľký trémista. Viete, keď to začne na tom javisku, vy vidíte na javisku v danom čase, keď vás pošle inšpicient a už nemáte možnosti sa vrátiť späť a teraz to nejako zmeniť, jednoducho musíte plávať. A ja som bol taký, som bol veľký trémista, obrovský pocit zodpovednosti, všetko som chcel robiť viac ako na 100% a jednoducho som mal s týmto problém. A práve opereta mi tak trošku rozviazala vôbec tie myšlienky, ruky, slova, jazyk, som zostal tak uvoľnenejší. A práve tým, že keď sme to študovali, ako bolo to na tom javisku, že keď tam niekto aj zbreptol alebo povedal ten text trošku inak, že
V podstate sa to dalo ako keby opraviť niečím. Na situácie, keď napríklad toto spomínate, že tá situačná komédia, že koľkokrát sa nám stalo na javisku, že udialo sa niečo iné a bolo to treba, viete, keby to človek prešiel tak, že vôbec si to nepovšimnete a hovoríte ten naučený text, tak by to bolo očividnejšie, ako keď som to komentoval nejakou replikou, ktorá v podstate priniesla nejakú situačnú komédiu v tom danom momente, že vlastne som umocnil nejakú chybu a otočili sme to na vtip, na žart. A ľudia si mysleli, že to bol zámer, ale pritom zámer to nebol. Bolo to v podstate len prikrytie nejakého žbreptu alebo nejakej zmeny, alebo niekto neprišiel, alebo prišiel v inom čase, priniesol niečo, čo nemal priniesť a mal to priniesť inokedy. A vtedy vlastne, keď sme to v danom momente rýchlo okomentovali, teda nejakým spôsobom, alebo sme to tak nejako zahrali, tak to prinieslo práve naopak ako situáciu, kde sa ľudia, nielen my, ale aj iní sa zabavili. A to je už je práve, ale ten, by som povedal, taká nadstava, kedy ten človek už je v takom stave na tom javisku, že je uvoľnený, že ho nič netiesne, lebo v tom prípade by som bol určite tých prvých začiatkoch, tých rokoch určite nevedel takto reagovať. A určite je dôležité si tieto vlastnosti prenášať aj do života. Ľudia sa môžu inšpirovať a nasať tú atmosféru práve v operete Veselá vdova. Kde inde vás ešte Bratislavčania môžu najbližšie obdobie vidieť a počuť v rámci vašich aktivít na Slovensku a v hlavnom meste? No, keď hovoríme o tých operetách, tak samozrejme nová scéna s titulom Veselá vdova je naozaj veľmi dobrý typ na taký uvoľnený a oddychový večer. Ale zostanem pri tej operete, lebo operetné tituly, jak som už spomínal, sa hrajú hlavne tie klasické vo všetkých veľkých, naozaj veľkých operných domoch sveta. A nevynímajúc aj Bratislavské národné divadlo, teda operu Slovenského národného divadla. A tam sa napríklad bude hrať už teraz v decembri niekoľkokrát. 10. je prvýkrát, myslím, predstavenie Strausov Netopier, ktorý je to absolútna klasika s nádhernou hudbou, nádhernou, veľmi dobrou situačnou komikou, komédiou a samozrejme dobrými, veselými vtipmi. Texty hovorené sú v slovenčine, ale spievané texty sú originály v nemčine. Divák o nič nepríde, pretože má tam preklad a je absolútne jasné, čitateľné, vtipné, pekné. No ale Slovenské národné divadlo prinesie ešte začiatkom roku ešte iný operetný titul, veľmi pekný, krásny, klasický titul a bude to Oskara Nedbala Polská krv, čo je určitým spôsobom takým zase novým pekným prínosom do toho operno-operetného sveta a dávam ich toto teda ako divákom do pozornosti, pretože si myslím, že to bude jeden znova taký refresh, také oživenie toho takých tých veselých titulov, ktoré naša scéna prináša. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli do televízie Bratislava pozvať našich divákov a želáme vám všetko len to najlepšie. Ďakujem veľmi pekne aj ja. Dovidenia. S operným spevákom Miroslavom Dvorským sme vás pozvali do divadla Nová scéna na operetu Veselá vdova.